Čivné. Míša! Čizne. Míša, nerušte ma, počítam. Prešiel som tu 12 kilometrov. Treba vyplatiť robotníkov. Vyplatím ich, keď dostanem peniaze. som povedal: Eurofondy. Počúvajte, ako ale tých robotníkov treba vyplatiť teraz a nie potom, lebo oni tu už potom nebudú. Dajte mi to drubľov. Nemám. To je ako možné? Nehovorte na mňa, Míša. Smrdíte vodkou, je to odporné. отвечу